Dneska sa pôjdeme pozrieť do Trial Chamberu. Získa Mace alebo nie? Čaute ľudia a v tomto videu sa pôjdeme pozrieť do Trial Chamberu. Jak sa môžete všimnúť, mám tu už mapu a je to dosť blízko. Takže ja už viem, kde to je, lebo nechcelo sa mi to tu hľadať veľmi dlho. Takže je to týmto smerom a malo by to byť nejakých 300 blokov odo mňa. Takže to som bol celkom laker. Neviem, kedy sa začnem hýbať na mape. A, už sa tam hýbem. Nice. Tady je to asi. Už sa hýbeme. Už sme blízko. Počkaj ľudia, ja som ešte zabudol si urobiť Regeneration Potion, takže musíte počkať chvíľu. Bum! A máme všetky potiony uvarené. Sa mi to bude stačiť, ale podľa mňa nie, ale musíme sa snažiť, lebo do Enderu sa mi fakt, že nechce ísť kvôli slzám. Dobre, ideme už tam naozaj. Sme tu. Celkom som nervózny. Je to tu. Nikdy v živote som tam nebol. Čo ma čaká? To netuším. Elitu asi potrebať nebudeme, dám si tam toto. Fúj. Vypijeme si regeneráciu. Som nervózny. Nikdy v živote som tu nebol. Chestplate. A ideme. Dobre, ideme na to. Je to tu. OK, čo sa teraz bude diať? Vôbec nič neviem, čo mám robiť. Asi mám ísť hore. Tu tam sú nejaké spawnery. Ešte. OK, a čo teraz? Silverfish. OK, už sa spawnuje niečo. Už sa niečo určite spawnuje. A to je spawner na silverfishky. To je henten. To je henten. Wow. OK. Už sme sa ho... No a je to tu. Boom. OK. Wow. Jeden dole. Kam mám, neviem vyskočiť hore. Počkaj. Wow, moc veľa. Akože oni mi nedávajú žiadny damage, ale... Môžem už vyskočiť tam. Kamo. Dobre, ďakujem. No poď. OK, dobre, tento... Wow. On je moc nebezpečný. Počkaj, ja som ho zabil. Počkaj. Na toto som sa tešil. Mám Breeze Rod. OK. Už z toho padajú veci. A to je regenerácia. To fakt? Počkaj, to keď je regenerácia na 2 minúty, to by som bol šťastný. A to by som mu najprv musel zobrať, že? Ona mi zmizla. Aha, tu je. To potrebujeme, veľmi potrebujeme. OK, máme regeneráciu, máme 3 regenerácie. To nám veľmi pomohlo. Poď sem. Yes! Breeze Rod. Nice. Kľúč! Máme prvý kľúč. Ja si tu musím robiť poriadok, takže čo nepotrebujem? Toto nepotrebujem. Mapu nepotrebujem. Železo nepotrebujem. OK, to je jedno. Takže, konečne máme trial key. Ale ktorý trezor, to je otázka. Tu je nejaký trezor. Dal som kľúč. Čo sa teraz stane? Zlaté jabko. Diamant. Tu je kokino. Zlaté jablko si zoberiem. Som ho skoro zjedol. Dobre, zjeme ho. A to je všetko? Keď beriem to tak, že... Tu sa bude spawnovať. Nice. Fuj, malý zombík, nenávidím malých zombíkov. Ešte mi dal hento. Sa mi míňa, OK? Trošku veľa vás tu je, ne? OK, hotovo. To bolo ľahšie, jak som čakal. OK. Bereme toto. To si dáme namiesto štítu, oni mi nedávajú taký damage, takže... Bereme toto a ideme odomknúť tento trezor. Aha, ten nemôžem, OK. Tak, tento. Zlaté jablko, emeraldy. Šípy. Fire resistant. A to je všetko. Aha, to je toto. To není fire resistant, sorry. A počkaj, tu môžeme... OK, tam sa nejak dostaneme. A teraz len zničiť sklo. Bum. A bum. A sme možno v ďalšej miestnosti. Kamo, kde som sa to dostal? To nejaké... Čo? Skúmajú na ľuďoch, alebo ak?
Počkaj, tu niečo je? Že by sa tu konečne niečo spawnovalo znova? Tu niečo je? OK, tu vyzerá, že sa bude niečo znova spawnovať. Kam mám ísť? A tu je nejaká čestka. OK, úplne špatné. Tu mám kľúč. Nice. Namiesto šípu. Aha, ja som to nezobral. OK. A ideme otvoriť si niečo. OK, dáme to sem. A bum. A čo mi padne? Diamant. Emeraldy. A to je všetko. Super. Vypršal mi Night Vision. A teraz, ja neviem, čo mám robiť, pomôžte mi. OK, toto je spawner, konečne som niečo našiel. Bro, to je nemožné. OK, oni mi dávajú čo? Čo to je? Ja slowness, to mi je jedno. No poďte sem, vôbec žiadny damage mi nedávate. No poď, hop, a hop, a hop, hop, hop. A to je všetko. Máme tu kľúč. A neviem, jak urobím, aby mi vypadlo ten veľký kľúč na ten iný trezor, skade získaneme hento na maze. A predpokladám, že to musíme dať do nejakého iného trezoru a ten otvoriť. Tento nemôžeme, to je spawner. No už by ten slowness mohol vyprchať. A už vyprcháva, super. OK, nice. Už môžeme bežať. A potrebujeme nájsť jeden trezor. Jeden, jediný. Už sa znova spawnujú. Neviem skade, zo strpa, ale dobre. Zase má slowness, OK. OK, mŕtvý. A skade sa spawní. Aha, stade. Ideme hore. Konečne znova už bojujeme. Toto je wow! To si prehnal. Tak to má zostreľovať. Fuj, som sa zlakol. OK, to som nečakal. Hop, hop a hop. A kľúčik mi daj. Aha, ešte sa budú spawnovať, keď sa tam točia. No spawni sa, hneď dostaneš. Skeleton. No už sa spavneš? Tak sa nebudem kúkať. OK. Počkaj, tu je ďalšia miestnosť nejaká? A tu sú ďalšie spawnery. OK, konečne môžeme fajtiť. A nebudeme len v bludisku. No, ako už by si sa mohol spadnúť. OK, ja idem preč, akože tu nejsom. Už ma nevidí. A ideme naspäť a prekvapíme ho. Asi nejak moc dlho im to trvá, idem na ďalšie. A tu snáď bude nejaký trezor. Akorát o tebe hovorím. Aha, to je na silverfishky, bro. To je tak OK, nejak veľa vás tu je, ne? OK. Jaký aim? No, síce len klikám, ale tak, dobre. A ty už si skončil a chleba si mi dal, OK. Vážne ďakujem za chleba. A kľúč, prosím. Yes! Máme 2 kľúče a dáme to rovno sem. Dal som ho tam? Aha, až teraz. A poď šípy, emeraldy, šípy. Super, ďakujem veľmi moc. Tu je ďalší trezor. Nice, skoro som si ho nevšimol. Poď sem. Ok, máme tu ďalší trezor, ktorý snáď bude lepší ako ostatné. Kamo, dávam ti tam kľúč. Aha. To je ten špeciálny trezor, na ktorý potrebujeme špeciálny kľúč. Ktorý ako nemám. A toto sa asi nejak buglo, lebo hodinu sa spawnujú. Ale tak ja idem nájsť trezor nejaký. Že by tu bol niekde hore nejaký trezor. Mal by som také šťastie mať. Poď. No to by som sa tam najprv musel dostať, že? OK, a trezor, jeden potrebujem. A tu sú zase títo. OK, nejak veľa spawnerov tu je. Počkaj, tu je rýchlo. No, poď, daj mi špeciálny kľúč. Au. No, železo moc nepotrebujem, diamanty. OK, stále nič. OK, teraz z týchto musím získať ten kľúč. Poď, wow.
Ale nedával mi poison, som videl, že poison dávajú. Ale tak... nedávajú. No traf sa! Poď dole, keď sa nebojíš. OK, som tu. Prečo útočím lahvičkou, kámo? Keď už sú možno mŕtvi všetci. Ešte sa budú spánovať, rýchlo sa najeme. OK, tu je tento Breeze. Neviem aký. OK, no ty chceš bojovať. OK, ale za chvíľu budeš mŕtvý, Poď, ešte sa raz objavil asi dead. Poď! Dobre. OK, no poď. Už ho zachováme. A máme ďalší Breeze. A ty už sa nebudeš spánovať a máme kľúč. Let's go. OK, vyhodíme tieto šipy. Máme trálky. A tam je trezor rovno. Takže, keby sme mali šťastie, prosím, veľmi vás prosím. Toto je dobré. Toto je veľmi dobré. Počkaj, toto vyhodíme všetko. A máme toto. Wow. To si dáme na armor. Verím tomu, že to bude vyzerať veľmi dobre. OK, a to je všetko. Tu nič viac není. OK, našli sme ďalšie, kde je moc spawnerov. OK, tak ideme na to. Ježiš, tu sú silverfishky. To nechcem. No poď, spawnuj sa. Spawnuj sa, keď sa nebojíš. No vidíš, boj sa. OK, silverfishky sa ak nespawnujú. Takže, pretože konečne vy ste sa spawnuli. No neverím. Že by už tam ten spawner v hore bol hotový. Keď hej, tak to by som bol šťastný. A, nevidím. A máme kľúč. Konečne. Jaj, to trvalo. Dobre, teraz musíme nájsť len trezor. Videl som ich veľa, ale toto je také bludisko, že to nemáte šancu si zapamätať. OK, káde pôjdeme? Tá je to. A tu je kľúč. Počkaj. To je ten veľký kľúč, alebo... Neviem, zdymí sa z toho, takže... Neviem, potrebujem cobblestone, lebo už nám došiel. OK. Ja tam doskočím. OK. A tu keby sme ho dali... Ne. A tam ukazuje, že sa stále budú spawnovať. Ja, je to tak nudno komentuje. Počkaj, tu je niečo? Tu sme rozhodne neboli. Počkaj. Že by sme konečne našli niečo, kde budeme fajtiť. Počkaj, trezor. Prosím. A máme... No, nič. Ja som bol už šťastný, lebo som videl tú ominous battle. Ale keď nenájdeme nič dobré, tak ja musím ísť domov. Kamo, ja som čakal, že to bude vyššie. OK, neviem to ešte ovládať. To sa naučíme. A počkaj, tu je niečo hore. A tu je spawner na silverfishky. Ne. OK, ale ja sa vás nebojím, to je... Proste na jeden hit ste. Ale otravné ste. Wow. OK, kurá. Ja nemám kľúče. Že by niečo dobré z toho... Yes! A ideme na to. Poď, prosím, tú ominous battle. Mal som si ju zobrať z domu. Keď máme toto, Vincharge. Diamantový armor! Kokso. Dobre. OK, konečne sme našli čas, kde sme neboli. A moc sme z toho nezískali. Takže, ja sa vrátim hore. A pôjdeme niekam, kde sme ešte neboli. Sice to tu... Kurňa, opakujem niekoľkatý krát. Ale ja som tu stratený, to je jak bludisko, kámo, doslova. Ja pôjdem domov. A pôjdem si pre ominous battle tam. Lebo tu mi to tak trochu nepadá. Takže ja sa tu vykopem hore. A dávam vedieť, keď to bude mať. OK ľudia, konečne sme tu. Trvalo mi to asi 10 minút získať toto. OK, teraz, keď sa toho napijem, by to malo byť mnohonásobne ťažšie, keď sa nepletiem. Ideme to skúsiť.
A malo by to teraz spustiť. Je to tu. Trial Omen. A teraz by to malo byť niekoľkokrát ťažšie. OK. On má diamantovú helmu? OK. OK, dead. OK, poďte. Slowness mi dával stále, OK. Poď, zabij ho, ale strašne pomalý som. OK, už by mal byť koniec. A stejky. Ach jaj. OK, a je to tu znova. A oni sa spawnujú dole. Áno, sú dole. Ideme, skočíme za nimi. A poď. Dead. OK, tu sú ďalší, poď. Potrebujem už ten veľký kľúč. Ten tlstý kľúč. Čo to je za efekt? Having? Čo to je? To som že v živote nevidel. Konec. Počkaj, to je v hore vlastne. Sa mohlo stať. OK, tu už mám toľko stupov, že ja už to poznám na spamäť. Ne. Dobre. Kde je? Ja mám lepší aim jak ty, poď sem. Kámo, čo mi stále dávajú za efekty? Polovicu z nich ani nepoznám. Dobre, ja idem takto hore. On ma čaká, že pôjdem tam. A ja ho prekvapím. Ja. Poď. Nice. Op, dead. A kľúč, prosím. Kámo. Ja, že mi to dá nejaké dobré veci. A nič mi to nedáva. OK. Čo to bude spawnovať? Silverfish. Nie. Prosím. Hlavne to ne. Počkaj. Tu som videl ten vietor. Kde si? Kde sa schováva? Čo sa tu deje, kámo? Kto dáva ten efekt? Počkaj, tu je tých veľa spawnerov. To je ten dobrý, čo som hľadal. OK, teraz, keď nezískam ten veľký kľúč, tak nebudem mať maze, kámo. OK, ideme hore. Alebo to bolo dole? Ja neviem. Tu sú iba trezory, mi chceš povedať? To snad ne? Nie. Kámo, ja mám také nešťastie. Doslova tu, že nič není. Počkaj, konečne niečo. Počkaj, zavrieme ich, nech nespadnú. Fuj, ale to vyzerá dobre. To je kopr, ne? Ja ti tu pomáham a ty ma tu biješ. Čo to je? Strnčka, ďakujem. Neviem, kto mi tu pomáha, ale okej. Ďakujem. Kde? Tu je. Na jednu ranu ich dávam. Ty kokino. Tu, kade strieľal na mňa? Tu je. Som ho ani nevidel. A hop. Koniec. Nevidím cez toto. Kde je? Aha, tu je. Ja ho ani nevidím, kámo. Že by koniec? Ešte ne. Že by koniec? Koniec. Kľúč, prosím. To čo je, kámo? A to nie je ani možné. Však to by reálne toto má byť, že ja som si myslel, že keď to je že takéto, že ťažšie, takže lepšie veci budú padať. A nepadajú zemiaky z toho. Toto je normálne. Počkaj, dáme všetko spavnúť. Aj teba. Počkaj, musím sa nájsť. Nemám bloky v ruke, rýchlo, stack, kameňa. Ty kokos, ja mám ich štýlový armor. OK, poď. Poď, hop. Mŕtvý. Konečne nejaký fight. Doteraz som len fightil so silverfishkami. Oni útočia po sebe. OK, poď už. Hop, dead. Ďalší. Že by všetko? Ešte ne. Dead. Ale strnčku mi fakt nemusíte dávať. Akože vážim si to, ale nemusíte. No, zomri už. Kámo, ešte ty. Konec. Kámo, koľko vás tam, je to laguje, koľko vás tam je, bro. Kámo, to jak laguje. Ti šíbe. Dobre, toto musím zabiť rýchlo. Ty kokos. To laguje. To iba z tých poušnov podľa mňa. Kokso, to jak laguje. Počkaj, toto ne. Konec. Ešte ne. A ty?
kľúč. To je ten veľký. Konečne. OK, ľudia. A keď som získal ešte jeden, nehneval by som sa. A? Asi fire resistance. Ale toto bolo mega úspešné. A teraz už nájsť ten veľký trezor, ktorý asi viem, kde bude. Je to tam. OK, som nervózny. Lebo keď to nezískam teraz, tak musím hľadať samé tie spawnery. A tu, podľa mňa, toto je nejaký malý trial chamber. Co som mal podľa mňa, že nejaký unlock. OK, som nervózny. Poď, prosím. Enčo doma za to jablko. Kokso. A nezískal som to. To je problém. To je veľký problém. OK, musíme nájsť inú miestnosť konečne. Tu som nebol. Tu to len začína. Tu len začína. Normálne, teraz už je ten fight, ideme na to. Nemám regeneráciu. Čo tu tancuješ, kam? Dobre, to je jedno. Dead. OK, tu vás je až moc. Speedka! Ako, ďakujem. Poď sem, dajte mi strenčku, prosím vás. A toto bude lagovať jak blázen. Tu ich bude toľko, si mŕtvý, kam. Poď sem! Však oni nové. Oni uhýbajú, oni sú reflex mastery. A mám breeze rod, ktorý nemám kam dať. Takže, bloky. No, nice. Skade to vytieklo z fontány, no dobre. A jak to mám zastaviť? To tečenie? A je to tu, konečne. A ideme fightiť, no. To si srandu. Pomoc! Čo sa tu deje? Úplne to laguje. A jasne, ten dispenser dáva tú vodu. Jasne. Aha, teraz som ho vypol. OK. No poď sem. Kámo, keby sa tu neuhýbali, čo sa tu deje, kámo? Pomoc. Dead. Kámo, sekať, čo sa deje? Kto tu zapína stále? Dobre. Dáme si zlaté jabko. Enča to asi necháme, samozrejme. A poďte na mňa. Hop, poďte na mňa, ja sa vás nebojím. Kam oni to odrážajú do mňa? Že by už... Konečne jeden. No poď. No dead. Fuj, aspoň chvíľu kľudu mi dajte. No vlastne ne. No poď. OK. Máme ten tlstý kľúč. No, super. Už sú tu henty, čo strieľajú poison hentie. Yes. Teba potrebujeme, kľúč. OK. Máme jeden kľúč, ale to nám rozhodne nestačí, takže ideme sa pozrieť na tie spawnery. Čiže čo nám vypadlo z nich? A tu je ten jeden veľký. Takže keby sme získali mace, to by... Prosím, mace, prosím. Diamanty? Chestplate? Ne. No tak. Kámo. To nejaký unlock mám. Dobre. Týchto tu postrieľame, to je v pohode. Aha, ja som zlákol, že mi dávajú poison, to je v pohode, slowness. Tak. Sa nem trafiť. To je hamba. A tu by ešte mal byť tento tu. Hop. Jaký trickshot. Prosím. Feather falling. Yes! Mám ten kľúč. Počkaj, toto mi pomáha veľmi. Dobre, ja si toto zlaté jabko dám namiesto tohto, toto. Bum. Dáme a daj mi kľúč. Prosím, to je jediné, čo potrebujem. Máme ho. Aj, že by tu bol ešte nejaký spawner, ktorý som ešte nepozrel. Podľa mňa ne. Takže asi ideme nájsť ďalší tento tu. Počkaj, ešte tu pozriem pre istotu. A nič tu není. Ideme hľadať ten veľký. Tu som tuším ešte nebol.
OK, tu som nebol. Prosím, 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 prosím. Prosím, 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 prosím. No tak. Huj. Kto mi to dá? Ja kamo, zase tento silverfish je v efekt. Tu som ešte nebol. Let's go. Let's go. Teraz, keď získame ten kľúč, to bude najlepšia vec. Počkaj, Blizzardy mi daj. Wow. Chill, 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 chill. Čo sa tu deje? Pomoc. OK. Si toto video točím možno už hodinu. A stále som nezískal ten mace. Tu, kamo, čo sa tu deje? Prečo sú tu slimovia? Najviac random. OK. Seka to, že strašné. Keď vy fajtíte medzi sebou. Dobre, moc dlho vám to trvá. Ešte asi tých si posledný možno. Poď sem. A? No tak. Zemiaky reálne z toho padnú. Tak random vec. No poď. Dobre. V tomto sa čo spavnuje? Henty. No prosím, už sa spavní. Kde si? Že by tu niekde bol. Schovával preto mnou. Najme sa. Už nemáme slowness konečne. Čo sa tu deje? Nejete, kde sa schovávajú? Tam doslova nikto tu není. Ani kľúč mi to nedá. Čo sa tu spavnuje? No tento tu. A všetkých som vás už zabil. Povedzte mi, kde je? Nikde. Doslova tu nikde není. Po mne zastrela. Kam som slepý? Doslova. A to samé. Keď nemám čas tu čakať. Nemám čas strácať čas. A tu si! Kámo. Až také šťastie, že som ťa našiel. No konečne. Jasné, kámo, jedna zlatá mrkva. Pomoc. A tu sa ešte budú spavnovať, takže ja vás tu zablokujem. Tak možno ne. OK, títo nejsú vôbec že silní. Aj keď mal na sebe železné veci. Či kokos, ale aké štýlové armory. Také chcem aj ja. Prosím. Prosím. Yes! Yes! Nice. Keď ho teraz nezískam, tak to není dobré. Poď. OK. Možno posledná šanca, lebo ja už to zdám potom. Poď prosím. Super. To je nemožné, keď nešťastie mať. Čo to je za enchant? Density 3. Nesťažujem sa, ale to je enchant na mace, ktorý je velice ťažký získať. Takže skrátim tu, súčiastku na mace som nenašiel, ale kúpim novú mapu a tam ju snad nájdeme. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.